Dobré ráno, Drey. Dobré ráno. Tak, už si urobila plán? Všetko som naplánovala. Kaďal pôjdeme, cez Čanakala alebo Bursu? Cez Bursu. Pôjdeme na trajekt Topčulár, Eskihisar, pred Jalovou si dáme raňajky v dedine Sultabači. Ó, oh, a čo obed? Veľké síre si dáme kofte, ale mám aj alternatívu. Tak poď. Nebudeme sa ponáhľať, však cestu si užijeme. To som rada. Aj trochu pofotím okolie. Dobre, že sme nešli lietadlom. Áno. Nemám príliš rada lietanie. Bojíš sa lietania? Nemám ho v obľúbe. Vždy som nervózna. Chcem mať nohy na zemi. A čo more? Aj na mori si nervózna. Nie, more milujem. Fajn, bál som sa, že povieš, že nemáš rada more. Mohla by som to povedať tomu, ktorý žije na lodi? To znie, ako by si to kvôli mne zmenila, tak to myslíš? Keby si mal rád lietanie, aj to by som si kvôli tebe obľúbila. A čo by som mal zmeniť ja kvôli tebe? Som hlavný. Ak nevydržíš po Sultanbači, dajme si niečo tu. Dobre.